Franci, krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň kurátko. Mua. Práve ste si zapli, možno ste si to nezapli, možno sa to preplo samé, ale väčšina z vás si to zapla, lebo to chce vidieť. Sedni si do sedačky, zeber si volajaký oný čvahnanec k tomu. Dneska ideme konzumovať. Možno to nebudeme konzumovať, možno to ideme len kúknúť, ja neviem, čo tam bude napísané. Napätie, najlepšie jesenné menu v Bratislavie. Nejakú limonádu by som vás poprosil na pitie? O mango. Počuj, Juraj, že my keď ideme testovať špeciálnu jesennú ponuku, tak si máme dať všetko z toho. Jedno predjedlo a dve hlavné jedlá. Cviklový tatarák, petržlenovou pažitkovou rikotou s vlašskými orechami, opečená čabata, že grilovaný tuňák v sezame s advokátom, čerstvou figou, pažitkou, sezamový dressing a potom je tu že hovädzí filet mignon, pečenou kapustou, zemiakovou kašou, so slaninou, cibulkou a čipolíne, omáčka balzamiko. Všetky tri? Ja si to tiež myslím. Poďme do toho. Tu jesennú ponuku špeciálnu. Všetko? Všetko. No, iba, iba tieto tri. Všetko na nás prinesieme. A môžeme. Ďakujem veľmi pekne. Je to jesenné? Poď. Podľa mňa to je dosť jesenné. Kúkaj, k jeseni sa chýli pomaličky, že žlté lístie padajú do vodičky. To je tatarák cviklového typu, ale je tam rikota, čiže to je vlastne rikotová pena, cviklu na vrchu, kámo, ale brutál. Toto fialové je chips, fialový zemiak. Ja sme sa úplný čo ti je. Ja si z toho naberem, bagetky sú také, pozri sa, s nejakým zeleným olejom. Ja sa nemám rád natierky, vymažme. Sa vymažáme. Lebo táto natierka je exkluzívna. Kúkaj, hnízde. Limonáda je exkluzívna, kámo. Pomarančová, mangová, tuším, není zrečelné cítiť nejaká takú. Je tam bola jaký zdech, ale je perlivá a je veľmi dobrá. Ideálne zachladená a není moc sladká. Prvý chleba som zjedol bez toho, že by som k tomu niečo povedal. Všimol si si to? Lebo, idem hovoriť moje dojmy. Bagetka je exkluzív, pozri sa. Toto je taká rikotová pena, je to jak tvároch. Tvarohová pena, veľmi dobre dochutená. Viac je fresh, čiže není taká prekutená, že by to bolo také ako škvarková pomazánka alebo niečo. Je to také fresh, je to proste jemne tvarohové, trošičku dosolené. Neviem presne, čo je vnútri, možno mladá cibulka. Na vrchu je vlastne cvikla uvarená. Úplne klasická. Spoločne s tým koprom to dáva taký veľmi fresh nádych. Skoro až sa mi tam pýta losos udený. Nevadí mi, že tam není. Vláške oriešky to veľmi dobre dotvárajú, keď si ich dáš na to. Dobre, takú tvrdšiu konzistenciu tomu. Za mňa veľmi dobré. Svieže, vegetariánske. Neevokuje mi toto úplne, že jesen. Ale je to veľmi dobré. Spoločne s tými čipsami, domácimi, kámo, je to vyhrotené. Určite hneď aj za to prvé, aj keď tam není ani trošku masa, je to veľmi dobre podané, veľmi dobre ochutené, veľmi krásne naservírované. Za mňa topka. Kebyže máš čajku, vegetariánku, tak už sem zeber na toto odpadne. Tak to by malo vyzerať proste jedlo v 21. storočí. Je to krásne. Máme tam voľajaké advokáto. Voľajaké figy čerstvého typu, reďkovku, krásne urobený, alebo skorej neurobený tuňak, ale takto je tuňak dobre urobený. Zľahka osmahnutý, mohlo byť ešte možno milimeter, ale to nič nemení na to, že toto je dobre urobený tuňak. Advokádo, potom tam máme nejaké kúsky uhorky. Ja som si už predtým jednu kúsku uhorky. Zaznamenal som to, že je ochutená dressingom. Pozri sa, ak som prenikol do toho advokáta. Jak do tvojej manky. Toto je také tuhšie, toto je jak tvoja frajerka. Jaj. A zanechá to stopy. No čo, idem to okreštovať, ne? Ježiš, kúkaj. Ježiš. Toto si viem predstaviť ako veľmi elegantné predjedlo. Pred samotnou večerou je to veľmi, veľmi jemné a tak ti to pozbudí chuťové poháriky, lebo je to niečo, aké by si jedlo sushi, ale je to také hladné. Takže dáš si vlastne len ten tuňak. Dochutené všetko veľmi tak jemnúčko. Pozri sa, konzistencia tuňaka je 200 bodov. Proste rozplýva sa ten tuňak samotný, tak teče. Sa rozteká po ten tanieri, po tej cibulke s tými veľmi jemnými plátkami tej uhorky. Ten sezam tam robí vlastne najtuhšiu časť tej konzistencie je sezam. A veľmi pekne to dotvára tá figa, ktorá tam dáva len taký jemný, fresh, sladkavý doťuk. A tá reďkovka je taká štiplavejšia? Není. Reďkovka úplne není najšťastnejšia z tohto taniera, ale vôbec sa nevadí. Kamo, exkluzív. Je to veľmi dobré. Jemné, sladkavo, slánkavé. Cez mňa by toto prešlo. A tá omáčka, čo je dole, je taká skoro sojová, ale sladkavá. Taká, že evokuje ti toto sushi trošku. Teraz máme na tanieri, že filet mignon. Máme k tomu zemiakovú kašu, ktorá je obohatená o slaninu. Je tam väčší pomer slaniny, jak zemiakov skoro. Kapusta, ale vidíte, že je ogrilovaná. Že je to niečo na ten spôsob, ako keď si vegani robia hamburgery, lenže není to proste tvrdé, že by to bolo iba ogrilované, je to ešte uvarené dopredu. Čiže bude to blanširované a potom následne hodzené na blamen. Každá jedna tá zložka je ochutená zvlášť. Toto tu sme rozmýšľali, čo to je? Gaštán, čo to je? Ribezel, čo to je? Toto tu je prosím pekne karamelizovaná zaváraná cibulka.
Je to kyselkavo, údeno sladké. Pozri sa na to meso. No. Už toho, čo takto robím, pozeraj. Pozri sa, jak je urobené to meso. To je strašné, to je strašné. Pozri sa, jak je urobené to maso. Toto keď nakombinuješ tak, že si dáš kúsek kapusty, kúsek toho masa a nabereš si k tomu pyré a navrch dáš takto tú cibulku, urobíš si jedno sústo z toho, tak tento pocit sa volá, že... Fantázia! Oh yeah! Toto je to, prečo proste chceš ísť na jesenné menu nejakého typu. Toto je brutál, že tu naozaj, že robí asi nejaký kuchár, keď ho to p***ky baví. Ale bodaj mi nešak, je to ako hradná reštaurácia. Za mňa je to exkluzívne. Hneď dávam nálepku. A čo hovoríš na cenu ešte? Je to drahšie trošku. Kamu, ale nič, čo by ti vadilo. Doporučujem každému doma 150 eur minimálne. Jak sa hovorí, že ze strícem prichádza aj pozornosť podniku. Chcel by som povedať to, že aké to je p***či, ne? Že proste, že takáto p***tá relácia, že chodíme my dvaja proste po prebackách len tak si povyprávať p***iny. Dávime sa. Že tak sa to zdomacnilo medzi vami, my vám veľmi pekne ďakujeme za to, že vlastne Bartka dojdeme, tak Bartka nám dajú, že tá, tu máte, že vy ste dobrý. To teraz, vidíš, že nechceme nikoho kupovať, teda prehovárať, aby nás kupoval. To nie je. 90% prevádzok, ktoré sú akože vyhrotené, tak vedia, že sú vyhrotené a chcú to ukázať. Lebo už nám dali zadarmo aj takí, čo neboli dobrí, pamätáš? To nebudeme menovať, ale proste, že poďakujeme, radšej zaplatíme, alebo tak, ale túto oni vedia, že proste, že niečo sme im dali, tak tu máš ešte toto si dajme. A vyzerá to ako snehová pusinka, že celé toto na mňa taký, robí na mňa taký dojem Pavlovej torty. A je to vlastne čo? No, je to pusinka. Je tam rebarborový kulis, áno. Čerstvé jahody. Není ani jak desert, kámo. Wow. Jako čo? To je rebarbora, kámo, normálne, že štiplava. To je so zázvorom, kámo, ale to fakt to je to dobré. Prelomíme túto bariéru. No. Tvoju manku som prelamoval ľahšie. Táto bariéra takáto nebola. No, dal som si kúsok jahody, kúsok pusinky, rovnováha na stole a teraz počúvaj. Kulis je vlastne veľmi dlhý rozvar, ale toto není úplne že rozvarené. Je to na kocky nakrájená rebarbora, ktorá je ešte chrunkavá. Ona je uvarená, ale sú tam kocky zázvoru, jemne zázvorovo pikantné, kyselé od tej rebarbory, sladké od cukru a je to spojené s veľmi takou až zmrzlinovou šlahačkou, ale nie sladká, ale je taká veľmi jemná. Strašne musí byť veľa percentná tá smotana a snehová pusinka k tomu. Geniálne štruktúry, pozri sa. Geniálne štruktúry, geniálne chute. Keď si pozrieš toto, tak si predstavil určite, že hneď to bude strašne sladké. Hej. Jediné sladké tu na tom je tá pusinka. Inak všetky veci majú vlastne pikantnú, takú sviežu nakyselkavú chuť. Vrátane tých jahôd a vrátane tej rebarbory. Exkluzívna vodka, my ideme nalepiť nálepku a ideme ďalej. Jesená ponuka sú kačice. Máme aj kačice, ale potom tam máme aj teda tekvicovú polievočku tam je. Pridali sme tam rezeň, teda na tú ponuku a potom tam máte teda to kačacie. Máme tam teda ten quinoa šalát s tekvicou pečenou, je tam repa. Čiže vlastne všetko je jesenné menučko. No, také. Trošku sme pomenili naše menu, ktoré sme mali, niečo sme dali preč, niečo sme prihodili. Ale aj tak by som išiel do tej kačice. Kľudne si dajte kačicu. Ja by som dal predjedlo tú... Foie gru dáme. No, to by som určite išiel do predjedla. A druhé jesenné jedlo dáme, tie grillované kačice prsa. Kapustu. No, niečo sladké. Tam sú tie zemiakové šulance, alebo tam máme palacinky s džemom, s nutelou, alebo tam máme teda čokoládové suflé s vanilkovou zmrzlinou. To je taká klasika, že? Taká klasika. Tak dáme suflé. Suflé dáme. No. Super. Ďakva z hlavného typu, co to tady máme, pičo, jo, kachna, tady, kachna celé líčko, kachne, jo, karle, tohle je kachna, teda líčko, jo. Z takovej tej nabútnalej kachny, víš, kachna celý deň delá, že jak, tak i tady nabútná tohle, a tohle je to, to treba osoliť, no, tu mast, možno to už je osolené, ale ja si to ešte radšej dosolím. Vieš, čo je stuškoval známko? Viem, no. Tak tam som mal môj výrok, som povedal v škole, že osoliť si rajčiny je jak osladiť si život. A to je pravda. Že to taký. A osoliť si mast. To je jak osoliť si rajčiny. A toto máme oný, plátek. Ano, oplátek, takzvaný. Jak tam vyhráva. Hej, také oplátkové. Ja nepoznám reštiku, že by mi toto konkrétne jedlo nechutilo. Tradičný slovenský Jack Wells. Do komentára by si mohol napísať, kedy si naposledy jedol takýto Jack Wells fajnový.
Není to suché, že? Ne, to není suché, to je mast sama. Samotná mast, proste spojená túto v kúsku masti. Proste musíš si to dobre osoliť a musíš si to proste rozčvahnať. Toto je veľmi jemný chleba čerstvého typu a z tú žltú mascu si to musíš len proste, že požehnať a trošku si to ešte dosolíš a túto si takýto zavaraný Jacquels. A keď si, tak si môžeš aj pikantný zavaraný Jacquels tému dať. Ja nepoznám pocit, ktorý by bol viac jesenný, jak toto. Ja inak nepoznám ani človeka, ktorý by to akože nemal rád. Fantázia. Ježiš, to je tak dobré, že ja nemusím chutnúť do toho zápasu. Ježiš, nemusím odpustiť takýto Jacquels. Už len za tento Jacquels jeseného typu udelím jeden styčný bod a počkáme, čo dostaneme ako hlavné. Limonádka je exkluzívna. Naozaj všetko ovoci ze sodu, svieže, také dobrunké. Není to moc sladké, takéže osviežujúce. No ideme k tomuto Jacquelsu. Knedla je na môj vkus dosť suchá, ale je to urobené tým, že je opečená. Vidíš to? Tam bolo, že zemiakový knedel, ne? Musím tento zokoštovať together po nemecky, tu zamenia. Čo sa týka kapusty samotnej, tak na kapustové pyre to má dosť hustú konzistenciu, že podľa mňa by sa to dalo ešte viacej mixnúť. Bo sú tam aj kúsky. Čo sa týka chuti, není tam žiadna závada, akurát viacej kyselkavé, ako som ja zvyknutý. Ja by som to urobil trošičku viacej fancy, tým, že by bolo trošičku sladkavejšie a možno by som tam pridal ešte pomarančovú kôru. Alebo celkovo taký ten citrusový dojem mi tam chýba. Kačica je urobená proste exkluzívne. Pozri sa, aké mekučka. To prsa tak sa rozpadáva. Hej, je suvidovaná. Určite je suvidovaná. A ono sa rozpadáva, kam? Tá kôrka mohla by trošičku viacej dochrumkáva ešte. Ale počíš? Áno. Že je. Proste urobená. A dokopy, keď vlastne si nájdeš na tú veľmi jemnú kačičku a dáš si to na ten suchý knedel, tak je to vyhrotené. Samotné, každá jedna vec zvlášť, ani ne. Ale dokopy je to bomba. Ja to robím tak, že každá jedna vec je vyhrotená. Celok je podstatný, áno, ale dalo by sa to viacej vyhrotiť, že toto mohlo byť vlastne s kúskami niečoho. Bylinky, pičný, bár čo sa tam dá dať. Ale dokopy, exkluzívne kámo. A určite im dávame nálepku kámo za toto. Kámo, máme tu čokoládový Jacquels a ja to si idem okoštovať naopak, ako zvyknem, áno? Proste tieto tri chute vždycky, ak dojdu, tak sú úplný nezmysel. Je to proste síto vanilková chuť, vanilkové zmrzliny, s veľmi fresh, neprisladenou malinovou omáčkou, s veľmi hutnou konzistenciou, síto kakaovou, čokoládovou, ešte liofilizované maliny sú na tom. Dokopy ti to dá ten správny Jacquels na záver. Kámo, je to tu vyhrotené. Celkovo je dôležitý podľa mňa prvý dojem a toto urobilo akože k***ský prvý dojem. Jak sme došli, jak to je urobené. Transparentná kuchyňa, že vidíš všetkých kuchárov, čo robá, neexistuje, že by bol nejaký kuchár na niečo hodzilo zem iba tak, že kámože, aby ti tu vlastne na Slovensku v Záhorskej Bystrici kopírovali Michelin. Že jak vznikol a jak urobili, že urobili to s autami spoločné. Chápeš, no že také, jak rozprávkové mi to tu príde. Proste že tu si, ono je na okraji, okraju všetkého okraju. My sme sa sem vybrali proste opatej, kde tá cesta sem trvala skoro jak do Chorvátska. Traffic, no more traffic. Ale vôbec mi to nevadí, kámo, hej, nech to tu vyzerá. Že není tu nič také, že by si sa tu bál ísť, ale je to tu, že proste, že vieš, že toto bude asi, že iný level. Keď môžem odporúčiť, že ako chutí jeseň, jeseň chutí tak ako ten semčí chrbát s tým zaudeným cyklovým. To si dáme určite. Pecka. Predjedlo si dáme aké? Vypražené hribové taštičky, hľubzovka, hovädzí tatarák, pikovaná majonéza, grillované foie gras s rakitníkom. Čiže dáme tu foie gras, dáme ten chrbát a ešte niečo sladké. To nechám na vás vybrať. Dobre. Tak to som rada, lebo vás určite nesklamem. Dobre. Limonáda takéhoto typu, passion fruit, je to extrémne fresh. Je to menej sladké, ako som čakal. Je to také, že ťa to nakopne a studené to je kodex potoka. Ale brutál. No a ame zbuž nám donesli. Domáceho typu. Kúkni sa, aký je ten chleba. Ja som normálne, že očarený tým, čo sa tu deje. Kamo, ale keď sa kúkneš do tej kuchyne, čakal by si niečo iné? Ne. Už hneď, ak vidím, ináč vo väčšine prevádzok, kde vidím, že je transparentná kuchyňa, že proste, že tí kuchári sú vidno, tak vieš, že proste to nebude. Je to taká jemne cesnakovo-bylinková pomazánka, rikotová. A pozri sa, ak sa to rozotiera. Pozri sa. Je úplne ideálne dosolená a je to také, že ti to vlastne len nahrne sliny. Áno. Je to presne ten ramesbušový dojem, že čo chceš, aby sa ti udialo, lebo je trošičku slánkavá. Voní po medveďom cesnaku. Ale není, že úplne, že cesnaková. Je to taká cítiejšia bylinková chuť, že aj trošku bazálky cítiš. Aj trošku tvoje matere tam vzadu. Áno, vzadu, ale úplne. Tam vzadu. Máme tu foie gras s domácim brioškem. Sladkým. Brioško takzvaného typu. Počuje to.
Počuješ to? Ježiš, Maria. Oni dosť má slovo. Tuto to vôbec nevadí, kámo. Ja to musím okoštovať najprv, kámo. Celé. To je jaké meké, kámo. Ježiš, to je keď si dve fúkneš za sebou, tak si zmekne. Ja si dám kúsok tohto si nám aj s kúskem rakitníku. Ešte došiel, proste šéf kuchár a posolil to s vločkovou solou. Fúkni sa na to, kámo. To je proste nešťastie. Takto sa povie nešťastie. Kúkaj na to. Kámo. Toto je úplný nezmysel, kámo. Úplný nezmysel. Ja si nepamätám, že by som niekedy jedol lepšiu. Proste nádherná. A nepamätám si, že by mi to vácej pasovalo k sebe. A kombinácia tej sladkoslanej a masnej chuti. Toto, čo je okolo, tak je to žlté. Maslo až taký sirupový dojem. Strašne elegantne to pasuje si tej masnej chuti, tej pečenky. Krásne elegantne to dotvára tá konzistencia tej chrumkavo jemnej briošky. Ona v momente, ako to ide do kontaktu s niečím mokrým, tak sa topí. Ale táto krusta ti zabezpečí to, že ti to chrumkne. Čiže vlastne máš dojem topinkový, ale v momente, ak do toho zakusneš, tak sa to rozpustí. Tá kyslosť, ktorá je dodaná tým rakitníkom, to len tak potrhuje. Také guličky tam vlastne kyselé rozvachávaš. A kámo, toto je úplný strop. Tento džem, to je až taký, jak pomarančový mi príde. Kámo, neuveriteľné, neuveriteľné. Jakože aj tá cenovka je neuveriteľná. Kámo, ale ja si to dojdem určite dať aj raz, aj dva, aj tri. Proste si to dám. A teraz ma dobre počúvaj. Každý, kto ste jedli už pečenku. Ja som jedol bars de pečenku. Husacu. Keď máš rád tú chuť, a nemyslím to tak úplne, že tradične len v grobe, že si to dáš na cesnejku a zlokšu. Miluješ proste, že tu ten experiment s tými chuťami, že chceš, aby sa tie chute jednotlivé doplňali. Dojdi sem na toto. To je proste, že je to neuveriteľné, kámo. Teraz mi kamoš inak jeden písal tuto domáci zo Záhorskej. Tomáš, pozdravujem ťa. Všetko dobre? Všetko dobre, Tomáš. Že jemu sa zdá, že na to, aké sú to ceny, že malé porcie. No tak Filip povedz, ako to ty máš. No kámo, tak ešte si nebol v Košicách. A možno mi dali väčšiu porciu, neviem. Aj. Máme tu sviečkovicu z jelene. Krásne urobenú. Pozri sa, proste možno je suvidovaná. Rúžovúčka vnútri, krásna. Potom tu máme voľajaký černý zdech. Úplne prvá vec, ktorú si všimneš pri tomto jedle, je to, že keď sa nadýchneš, tak keby si otevral udzárnu, je to brutálne. A máme tu keľ, teda keľové listy, to sme už akože zachytili dávnejšie, že sa začalo používať konkrétne v tomto skupenstve, že urobíš že a proste rozpadne sa. Prvýkrát sme to videli tu. Trnave. Páťo, všetko dobré? Ja to idem okoštovať, kámo. Ja by som to chcel akože zobrať, že Ježiš Maria, pozri sa na to. Mám k tomu cviklu s keľom, poprašenú nejakými orieškami. A pozri sa, tu je ešte nejaká omáčka slivková, akoby. A toto je vlastne, no, cviklové pyré. Čiže tu máme pečenú cviklu, zaudenú cviklu a ešte takúto cviklu, proste že pyré cviklové. Je to obohatené o tú sýtu keľovú chuť v tých listoch. Čo sa týka konzistencie, tak vlastne máš jednu cviklu ako prílohu a ako omáčku používaš druhú cviklu. A toto? Človek myslel, že to bude sladké. To vôbec nie je sladké. Je to jemne ovocné a skôr je také vínové. Všetko to robí také zemité, sladkavo, slankavé, plné chute. To robí do seba. S tou chuťou diviny, ktorá ako keby vyniká, fakt vyniká v tomto jedle, je to exkluzívne. Že si to urobím takto, proste jedno sústo, kamo a ja si myslím, že na mojom výraze poznáš, či to je dobré. A napíš to do komentára. Pečená domáca šiška a plnená pečeným cheesecakeom. Na vrchu je tiež pečený cheesecake a karamelizované slivky, slaný karamel a pečená biela čokoláda. Poďme do tohto, rozkrojme si to. Urob rozkroj. Urobím rozkroj medzi nami? Rozkroj. Ježiš Maria, pozri sa, aký rozkroj. Strašný Ježiš rozkroj. Maria, to je strašné. Ja si musím dať jeden kúsok. Je to krehká šiška plnená tvarohovým vanilkovým krémom, veľmi jemným krémom. Ešte je tam karamel na tom a ešte tam je proste, že posýpka. Ja chcem ísť bývať sem. Oproci. Ja by som to bol od rána, jak štanga ste v krčme. Keby otvorili, už by som klopal na dvere. Tu by som bol prvý na ranajky. Čo máme na ranajky? Zase si tu už tak by robili. Tak dáme si nálepku sem, určite. Ideme to vyhodnotiť, ne? Poď. Poďme. Máme tu koniec vyhodnotenie. Ideme. Od veľmi takej, by som povedal, že známej reštaurácie bratislavského typu Pulitzer. Yeah, motherfucker. Veľmi pekné prostredie, milá obsluha, výborné jedlo. Dávam im 7 bodov. Yeah, bolo to vyhrocené. Yeah, nálepka, bam. Ako ďalšiu reštauráciu sme navštívili hradnú reštauráciu priamo pod hradem. Yeah, motherfucker. By som komentoval asi tak, že je to veľmi prestížna reštaurácia. Veľmi krásne zariadená, s brutálnou obsluhou. A ešte lepším jedlom. Dávam im 8 bodov, bolo to neuveriteľné, vyhrotené, dáme nálepku, yeah, bam! A ako víťaza dnešného dielu sme našli...
Myslím, že to je úplne jasné. Ja si myslím, že to je jasné všetkým z tohto videa. Našli sme víťaza. Zase sme našli niekoho, kto to proste robí ne pre penáze, ale robí to preto, lebo to má rád, kámo. No určite to robí za penáze. Za dosť veľké penáze. Ja si myslím, že toto si zaslúži pozornosť. A ja som určite nedošiel sem posledný krát 10 bodov. Z možných 10 bodov. Yeah. Či už je to ten karvoš, alebo ja neviem, čo to tu ešte majú všetky detailingy so spojením s reštauráciou, kámo, je to neuveriteľné. A my ideme vlastne podozdať zasteru. Poďme tam, je. Peťo, ja ti musím pogratulovať. Bolo to exkluzívne, toto ti patrí právom. Dúfam, že to bude tvoja farba, volá kde na grilovačku alebo tak. Povedz mi, odkedy to tu funguje, prečo to tu takto funguje a prečo to bolo také dobré? No, lebo sme to uvarili my s chalami v kuchyni. A stretlo sa nás tu veľa nadšencov, ktorí radi varia a to meničko sme pripravovali telom a dušou. Bolo to vidno. A určite. Od konca leta to tu funguje. A vymenilo to šéfkuchára. Vlastne ja som druhý šéfkuchár v poradí. Uvidíme ako dlho. Ale tak dúfam, že tu pobudnem a že vám budem môcť pripravovať ďalej takéto skvosty, ak ste dnes jedli a verím, že budem tešiť ľudí naďalej. No, pevne dúfam a určite som tu aj naposledy, či už s kamerou alebo bez kamery. Nech sa ti darí, priateľu. Díky pekne. Priateľovia, my vám ďakujeme. Najprv, že ste sa s nami zostali znova až do konca. Ďakujeme veľmi pekne za vašu priazeň. Toto tým chceli Juraj povedať. Nie, ja som chcel povedať, poďakovať osobne všetkým, čo nás... Ďakujem. Všetky, čo ma stretli ďakujem. V Prahe, na kontrafakte to bolo brutálne. Keby jak si... mi Čavo donesol vodku s Red Bullom a že tu máš. A ja že vod a on že... To je za to, že si čarovný. Ahože. A ja že... Áno. Ahože. Ne, ďakujeme vám všetkým. Poďme ďalej na skutočnosti. Prvá skutočnosť. Ešte by som chcel poďakovať. Áno, všetky tieto strety s vami sú geniálne a nemusíte sa nás báť, keď nás stretnete. Vy si dáme nejakú fotečku. Hoci kde, dáme si božkanec, viete, aj barš, čo si dáme? Skutočnosti. Povedz Juraj prvú skutočnosť. Skutočnosť prvého typu je taká, že keď si naťukáš do Instagramu, že street food, tak ti vybehne takýto rámeček. Tadám! Yeah. S ktorým keď natočíš, alebo odfocíš niečo vyhrocené, to je jedno, či je vyhrocený, ja neviem, novú šiltovku máš, Vinci, alebo banán v čokoláde. Alebo máš iba vši, tak to proste odfoc, natoč, označ mňa, Juraja, Start it up, my to určite prezdieľame. Dole pod videom máte odkaz, kde to krvopotne tam nahazujem do Google Maps, že kde sme boli, v akých reštikách a aké sme im dali hodnotenie, tak yeah. Si tam klikni a tam to všetko nájde. Ďalšia skutočnosť je, yeah. Že máme strašne veľa nahrotených vyhrotených. Yeah. Kupujte to, dajte si to. Odfocte sa s tým a označujte nás. Už ste teraz vypredali, poprosíme aj druhýkrát, nech sa páči. Vypredávaj. Máme zmenenú farbu zastery, je lepšia, pretože tam vidno menej flakov. Hneď to tam hoď do košíka aj zo dve a poď do toho. Lebo menej flakov je cesta, poď. Tuto nad Filipovou hlavou, alebo vedľa nej, tu. Áno, tam sa zobrazí teraz to minulé video a teraz si na neho klikni a pozeraj.